Správy televízie Severka. Hypertenzia predstavuje nepriaznivý dopad pre starších aj mladých. Je novodobou epidémiou, ktorú mnohí z nás podceňujú. Je zákerná v tom, že vlastne nemá žiadne príznaky, volá sa tzv. Tichý zabiják. Jediné, čo môžeme spozorovať aj u mladých ľudí, sú nejaké poruchy spánku, prípadne také bušenie srdca a podobne. Treba si to dať teda vždy skontrolovať. Veľa ľudí o svojom probléme s vysokým krvným tlakom ani netuší. Vplyvom dlhodobého vysokého tlaku dochádza k poškodeniu cievnych stien a k ich kôrnateniu, k tzv. Ateroskleróze. To negatívne vplýva na srdce, obličky a mozog. Na krvný tlak a hypertenziu sme sa opýtali návštevníkov lekárne. Ako sa prejavuje vysoký krvný tlak? Neviem, nejakým odpadnutím, točením hlavy, neviem, niečím takým. Ja som si ho meral pred dvoma dňami a mám ho v poriadku. A či sa starajú ľudia o to, aby, neviem, nemali by soliť asi, nemali by, ja neviem, mali by športovať, hýbať sa a zdravo sa stravovať ako pri všetkom inom. Chodím pravidelne a nie som hypertonička. Je mi zle, ťažko oblieva ma pot, ale ja nemám problémy s vysokým tlakom, chvála Bohu. Väčšina pacientov si meria tlak len počas návštev všeobecného lekára. Momentálne sú aj dostupnejšie miesta, kde si môžete krvný tlak kontrolovať a zaberie vám to len pár minút. V tejto dobe prebieha kampaň, ktorá má názov Pretože ti to hovorím. Môžete to nájsť na všetkých sociálnych sieťach. Vyzývame vás teda preto, aby ste nabadali svojich rodičov, starých rodičov, všetkých známych, aby si dali skontrolovať ten krvný tlak. U nás v sieti Benu lekární prebieha celoročne meranie krvného tlaku zdarma. Takže hoci kedy, keď budete mať nejaký pocit, že niečo nie je v poriadku, môžete prísť ku nám, zmeráme vám ho. Na vysoký krvný tlak trpia až 2 z 5 dospelých. Nepripisujte únavu a poruchy spánku nesprávnym ochoreniam a dbajte na pravidelnú kontrolu tlaku. Pár minút môže predísť vážnym ochoreniam. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.